Naša spoločnosť sa venuje návrhu, dizajnu, výrobe a predaju špičkových kamier a verím tomu, že sme najlepšie v tomto na svete. Napríklad naša kamera s najvyšším rozlíšením má až 240 megapixelov, naša najmenšia kamera má iba 15x15 mm. Máme vysokorýchlostné kamery, ktoré vedia točiť až 100 000 frameov za sekundu. Naša spoločnosť vznikla v roku 1993 a dodávame špičkové produkty Tier 1 zákazníkom, ako sú napríklad NASA, Electronic Arts, Disney alebo Facebook. Naše kamery boli použité pri tvorbe filmu Avatar, lietali do vesmíru. Univerzita MIT používala naše vysokorýchlostné kamery, aby sledovali nejaké pohyby signálov medzi neurónmi. Momentálne sídlime v Marianke a máme priemyselné haly v Zohore, kde sa naše kamery vytvárajú, ale pre náš kontinuálny rast a naplnenie našej stratégie sa veľmi tešíme na naše nové priestory v projekte Vydrica. Má to svoj charakter, je to pri Dunaji, je to v Podhradí, je to blízko centra. Samotná tá zástavba nás veľmi inšpiruje, láka, že to nie je nejaký 50 poschodový mrakodrap, je to všetko kompaktné, útulné. Veľmi sa tešíme na tieto priestory.